Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v kapitole Najdi. Čaká ma posledný level. Najskôr si tu upravím to pole objektov, pridám tam vlastnosť sklad, či je daná kniha na sklade. Prvá kniha bude na sklade. Druhá kniha nebude, tak nastavím tú hodnotu na false. A tretia kniha tiež nebude na sklade, takže tiež tam dám false. No a mojou úlohou bude nájsť prvú knihu, ktorá nie je na sklade. Mala by to byť kniha s titulom Strom obesencov. Tak pomením názov funkcie, je na sklade. Tento raz bude prijímať iba jeden parameter knihy. Nájdeme si tú knihu, ktorá nie je na sklade. Môžem celé telo tej funkcie zmazať a zmením názov aj tejto funkcie, keď ju voláme. Opäť tam bude iba argument knihy. A teraz tam bude return. Na pole knihy zavoláme metódu nájdi a vložíme tam nejaký callback. Tak dáme tam tú šipkovú funkciu, argument bude kniha a ktorú knihu vrátime. Tú knihu, pre ktorú platí kniha, a hodnota vlastnosti sklad je false. Môžeme si to vyskúšať. Malo by nám to vrátiť knihu s titulom Strom obesencov. Je to tak. Toto môžeme zapísať jednoduchšie tak, že keby sme to nechali takto, tak nám to nájde prvú knihu, ktorá je na sklade. Pretože táto hodnota, objekt, nám vracia ako po konverziu logickú hodnotu pravda. Keby som si to spustil, tak tu mám tú knihu Šepot podzemia. Lenže ja chcem vrátiť prvú knihu, ktorá nie je na sklade, tak musím urobiť negáciu toho. A sa to tak celkom dobre číta. Ten vykričník, tú negáciu môžeme čítať ako nie. Kniha, ktorá nie je na sklade. A je to kniha Strom obesencov. A mohli by sme z toho objektu vrátiť iba meno. Titul. Takže očakávam v konzole reťazec Strom obesencov. A naozaj to tak je. Týmto končím posledný level v časti nájdi. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.